autoservise. Dobrý. Dobrý, no, máte auto opravené. Ono není opravené, vertikálne servis. Je opravené. Není opravené, ja to vidím. Poďte sa pozrieť. No není opravené. Preboha, čo ste čo urobili? Chcete, ak niečo presradíš. Až vypovie. Jasné? Haló, žandari? Áno, tu sú žandári. Áno, výborné, môžete prísť. Prídeme tam. Ďakujem. Dobrý. Čo sa tu stalo? Vy ste nám známi. Čo? Ja, že som známy? No poďte sem. Čo do mňa chcete? Poďte sem, čo to je? Čo? Ideme do väzby, poď. Tu si sadni. Povedz mi, prečo si ho zabil? Ja som ho nezabil. A prečo si ho zabil? Povedz zlatým klečánkom, keď nikde začal. Ja som ho nezabil. Poď! S radosťou. Dobrý. Poďte mi prečo. Neviem prečo, ale no, neviem, či som videl niečo, ale... No ale vy ste niečo videli. A vy mi poviete, čo vy idete von? Je to veľmi diskrétne. Ale vyhrázal sa mi. A? Tak pretože ste videli, že ho zabili. Áno, a ja som telefonoval. Vražedná zbraň, smeták. Dôvod vraždy, že sa pohádali. Ja som tam len telefonoval so zákazníkom, že už sa mi nechce prísť o to auto a... Áno, hej. On ho klepol, lebo on zle mal auto opravené, tak sa pohádali a on ho klepol. Máte finančnú. Takže